Vyhni sa botoxu. Pokiaľ si milovničkou ihiel, tak kľudne scrolluj ďalej, ale pokiaľ ste ako ja milovničky zdravej mimiky, rozhodne vás bude zaujímať toto video. Tak pozorne počúvaj. Tak na okraji by ste vedeli, čo mi tu v pozadí hučí a dýchči. Krém, o ktorom vám dnes chcem povedať v tomto videu, je absolútna svetová novinka, takže je jasné, že ste o ňom ešte nemohli počuť. Čo pokiaľ nás sledujete, určite ste o ňom počuli. Až v 76% prípadov sa účinky nášho krému proti mimickým vráskam zhodujú s účinkami injekčnej formy botoxu. A to už, dámy a páni, po 8 týždňoch. Za vývojom tohto krému sú 7-ročné klinické štúdie. A kto sa vyzná, ten vie, že klinické štúdie sú dôkazom dôveryhodnosti. Pre tých, čo ste nepochytili, 76% na rovnakosť výsledkov ako injekčný botox. Wow. Čo preto musíte urobiť je samozrejme kúpiť si krém na mimické vrásky, používať ho ráno a večer, priebežne si robiť fotodokumentáciu od začiatku vašej cesty a už len si užívať ten nádherný výsledok. Pre tých, čo by nevedeli, mimické vrásky majú napríklad tie smiešné vrásky, keď žmúrime oči, alebo momentálne aj slnečné vrásky by som ich nazvala. Vrásky, tzv. Mračivky, alebo sústredené vrásky medzi obočím. Toto sú tie, ktoré sa nám prehlbujú vlastne každým jedným pohybom mimiky našej tváre. A takisto sú to vrásky nad obočím a na čele. Takže v podstate všetky tie problémové partie. Pre viac info mi napíš do komentára slovo botox, sleduj ma, pokiaľ to vyžaduje tvoje nastavenie a ja ti pošlem správu s kompletnými informáciami. A pre tých najrýchlejších mám prekvapenie. Až v 76% prípadov sa účinky nášho mimického krému proti mimickým vráskom